Dokáže Akinator nájsť Studio Moon TV? Je tvoj charakter reálny? Áno je to reálna osoba. Je to žena? Nie je to žena. Je starší ako 35 rokov? Nie je, určite nie je. Je to youtuber? Áno. Už sa niekam pomaly dostávame. Je to hráč? Teraz by som povedal, že už trochu menej, ale je známy ako hráč. Žije v Európe? Áno, žije. Narodil sa v Rumunsku? On sa pýta tie isté otázky ako minule. Reprezentuje táto postava seba ako nádej? To nie. Chodil tvoj charakter na anglickú školu v Helsinkách? Neviem, ale zdá sa mi, že nie. Žije v Česku? Áno, žije. A, že by to uhádol. Tvorí Minecraft videa? Áno, tvorí Minecraft videa. Je tvoj charakter zo Slovenska? Už je na správnej ceste. OK, má tvoj charakter Audi? Áno, má. Má tvoj charakter viac ako 1 milión odberateľov? Áno. Uhádol to. Akože nebolo to úplne jasné, ale pravdepodobne mu pomohlo to, že je to Slovák, má cez milión odberateľov a žije v Česku.